štúdiu Teatry je naším hosťom profesor Matúš Kučera. Vítajte, dobrý večer. A na telefonickej linke je člen expertnej komisie Jan Steinhübel. Vítajte, dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Pani, tá téma je jasná, aj keď mnohým nie je príliš zrozumiteľná, prečo vlastne historická osobnosť Svetoplúka, ktorá doteraz nevzbudzovala žiadne kontroverzie, zrazu sa stala stredobodom nejakého problému. Pán profesor, ako a prečo sa podľa vás stalo to, že postava Svetoplúka, ktorá mala spájať, nie rozdeľovať, nás v súčasnosti v skutočnosti rozdeľuje? Viete, ide tu o tak celkom primitívny slovenský politický folklór. Nejde vôbec o dejiny. V dejinách tieto otázky sú jasné prinajmenšom od 16. 17. storočia. Salagius prvý nazval Svetoplúka kráľom, kráľom Slovákov a Slovenska. Po ňom prišli práce Papánkové, po ňom práce Bernolákovské práce Fandliho, po ňom prišiel veľký epos Holého. Keď Holý pomenoval svoju družinu Svetoplukovskú, ktorá sa stretávala na Devíne, tak 24-roční chlapci štúrovci, keď urobili návštevu na Devíne, všetci si dali mená podľa tej družiny, tie mená Miloslav, Svetoslav, to sú všetko mená z Holéhove družiny, ktorá teda išla bojovať za práva Slovákov a Slovenska. Po Štúrovcov prišli naši románopisci, dramatici, hudobníci, prišla veľká opera Svetopluk. Takže naplnilo v dejinách je neobvyklé, ale dôležitejšie ako vlastná historická udalosť. Už v 11. storočí slovenský ľud rozprával si jednu povesť, ktorú zapísal český kronikár Kozmas. On išiel sa tedy pokrstiť, už bol tuším vdovec, jeho božetecha mu zomrel a išiel sa do Ostrihomu pokrstiť aj s biskupom, nemal kňazské svetenie a spal v Nitre a tak mu povedali, že tam sú dve povesti, že Svetopluk došiel na zobor, zabil koňa a ako mních zomrel. Ale druhá je vraj veľmi zaujímavejšia, lebo slovenskí ľudia rozprávajú, že sa stratil v svojom vojsku a že keď bude národu zle, že on sa vráti a národu pomôže. Čiže národ urobil svet, slovenský národ urobil svojho prvého kráľa nesmrteľným. To je najväčšia podstata, aká sa môže historikovi dostať. A keď sa teraz vrátime k tej mojej otázke, prečo sa to vlastne stalo kontraverznou témou v súčasnosti? No, kto za to môže? Kto za to môže? Pár pošahaných intelektuálov, ktorí si svoje politické otázky a problémy, ktoré majú, neriešia politickými metódami, ale vzali si ako zástupný problém slovenskej dejiny a slovenskú kultúru. Predstavte si, že na to treba veľkú odvahu poplúvať takúto históriu, ktorá sa od 11. storočia ťahne celými slovenskými dejinami a začať útočiť na postavu, ktorá je centrom tejto tradície. Lebo tradícia je niečo viac. Povedzte Angličanom, že im vezmete tradíciu, povedzte Maďarom, že vezmete štefanskú tradíciu, povedzte Čechom, že im vezmete svätého Václava, však vás ubičujú. No a na Slovensku je nejak ináč, tu pár odvážlivcov a poznám ich menovite mnohých, poznám ich vývoj, sedeli niektorí v mojom seminári, niektorí poznám z práce. Odrazu pod vplyvom určitých politických doktrín, lebo sa im nepáči, že prehrali zápas o Slovensko. Ešte stále veľká časť inteligencia, jedna časť Slovákov sa nevie zmieriť s tým, že vznikla Slovenská republika, že zaniklo Československo, že tento štát už drží 20 rokov, hoci mu predpovedali 3 mesiace, a že funguje, že Slovensko všetky tie peripetie prešlo a že drží sa. A tak využívajú často mnohé príležitosti. Poslednú si pamätáte, aj tu sa asi riešila, to bola otázka starých Slovákov. Tiež si vymysleli, že Slováci nemajú svoj názov. Celá Európa to vie, celá Európa nás pomenovala, celá Európa nás zakreslila na mapy. Ale niektorí, ako aj ten kolega Steinhübel, ktorý tu má niekde byť, povedala, že len vďaka Maďarom sme Slováci, lebo pred Maďarmi sme nevedeli, že sme Slováci, že sme 400 rokov chodili len taký vajataní nejaký a že sme sa dohovárali rukami, nohami, že sme nemali žiadnu reč a podobné veci. Takže veda a vedecké otázky tohoto typu sú vyriešené v domácej historiografii, v susedných historiografiách českej, aj v kritickej historiografii maďarskej. Vynikajúce práce napísali rakúski historici, napísali nemeckí historici,
evropské historiografii, která zpracovávala dějiny Velké Moravy, jsou tyto otázky jasné nejméně 100-150 rokov. Preto aj hovorím, že o vedu tu vůbec nejde. Ide teda o politiku, podle vás. Spýtam sa rovnakú otázku aj Jana Steinhubela, konec koncov už ste ho spomenuli. Pán Steinhubel, koho vy vidíte za tým, že sa v podstate osobnosť historická stala v súčasnosti kontroverznou osobnosťou bez toho, aby nejaký vplyv na to mohla mať? Kto za to môže? Ako sa to stalo? Áno, áno. Takto, samotná osobnosť Svetopluka, musím povedať, nie je kontroverzná. Ani jeden z kolegov, s ktorými som ako v komisii o tom rozprával, ako priamo na panovnícku osobnosť Svetopluka nepovedal krivé slovo a okrem toho sme ešte aj navrhli, ak by v prípade táto socha nebola možná tam ostať, aby sa urobila nová. Čiže my Svetopluka ako neodsúvame na Boga a nevysúvame ho z dejin. Aby som bol konkrétny, tá socha má svoje chyby, bola skritizovaná po výtvarnej stránke, toto nie je moja vec. Ja som sa dotýkal hlavne tej legendy na podstavci. Tam sú nejaké tri historické chyby. Za prvé, Svetopluk nebol král, mám na to zdôvodnenie, bude to vysieť pekne na internete a podal som tomu kritický názor. Potom, názov Starí Slováci je pre 9. storočie nevhodný, je to anachronizmus. A za tretie, rok 846 považovať ako začiatok Svetopluka Vladiátor dokonca kráľovskej je výsledkom nejakého omylu. Svetopluk sa stal dokonca knižetom roku 871, a na nitrianský kniazy stolec nastúpil niekedy predtým, nevie sa presne kedy, pravdepodobne niekedy v 60, možno už v 50 rokoch, ale ten rok 846 je výsledkom nejakého omylu. Čiže tam sú vyslovené vecné chyby a preto ako spomínať, čo všetko, akým vývojom Svetopluk a jeho tradícia prešla, a odťahovať sa od vysvetľa týchto omylov sa mi za trošku zavádzajúce. Dobre, a teraz opäť, ako aj pri pánovi profesorovi, aj pri vás, sa vráťme k tej mojej otázke pôvodnej. To znamená, prečo v súčasnosti, keď už stáročia Svetopluk nežije, sa o ňom hovorí a vlastne je to predmetom diskusí aj na politickej scéne. Myslíte si, že za to môžu experti, za to môžu, povedzme, možno postava autora tej sochy, alebo je to čisto vec politická? No, takto. Diskusie o tom tohto druhu neboli, dokiaľ nebola na pozdravení dňa socha. Tá socha sa urobila tak, ako sa urobila. Bez nejakej verejnej, bez nejakej riadnej súťaže, úplne neštandardným spôsobom a sú na nej chyby. Je z výtvarného aj z historického hľadiska kritizovaná. To je všetko. Tam nejde skôr o osobu Svetopluka. Ide len o čistotu sochu a o spôsob jej vyhotovenia a o spôsob jej inštalovania. To je všetko. Pán profesor, hovorí sa teda o faktických chybách, ktoré pomenoval aj pán Steinhubel. Myslíte si, že z historického hľadiska ako odborník sú to pre vás relevantné argumenty? Prečo napríklad vy napísali ste knihu Kráľ Svetopluk, nazývate Svetopluka kráľom? Lebo ho nazývajú všetci autori od 17. storočia, lebo ho všetci nazývajú renomovaní historici. Nedávno o tom expertizu priniesol nielen Kučera, ale aj kolega Richard Marsina. Nedávno knihu s takýmto názvom nazval najlepší znalec Veľkej Moravy Lubomír Havlík. Takúto knihu napísal aj dnes už americký historik profesor spomeniem sa na to profesor slovanský dejin, hneď mi príde na um. Takže by som musel menovať strašnú plejádu historikov, ktorí to priznali. Takže kolega Steinhubel bije do otvorených dverí celku zbytočne a zle číta pramene. Pretože musel by poprieť, že pápežská diplomacia sa mýlila. Pápež Štefan V. ho nazýva názvom Rex, král. Pritom treba priznať, že v tom čase ešte nebola titulatúra ujasnená, lebo v tom čase ešte takéto korunovácie, ako sme nedávno videli toho chlapca, čo korunovali tu na Bratislavských uliciach, tak je nič nejestvovalo. Ale nemôžeme poprieť, že Svetopluk bol suverénny panovník a že slovom král ho nazývali
a území Slovenska nazývali Regnum Svetoplukovo, Královstvo Svetoplukovo. Taktiež aj kupci, ktorí chodievali na jeho trhy, a tie sa konali vždycky 3 dni v mesiaci, a tí kupci chodievali aj z Povolžia, ranársky kupci a iní, tí hovorili, že nosil korunu a nosil neustále na hlave, takže keď sa budeme baviť aj o rozprávkach, tak král nosí korunu a je král. Tak je to také zbytočné vykládanie. Kolega Steinhybel, my sme, viete ho už kedysi, vytiahol som si posudky, ktoré sme písali na jeho kandidátskú prácu a trochu som sa díval, to tedy robil kolega Havlík a ja a Richard Marsina a iný. On je taký trošku chlapec, ktorý si nedá povedať, vypráva stále svoje. Kolega Marsina napísal 20 strán pripomienok jeho knihe, ktorú teraz vydával, a zostal hrozne smutný, že neprijal ani jednu pripomienku. Takže ja by som s ním vedeckú polemiku neviedol. Rezignovali tak českí historici Dušan Třeštík, Vladimír Vavřínek a niektorí ďalší. Takže ja už by som... Necháme reagovať pána Steinhybela? Môže reagovať, ale zaprvé nenaučil sa dosť dobre latinsky, robí strašne chyby, robí v latinských textoch, má tam hrubé chyby, aby... A je mi to nepríjemné, hovorí to nahlas exofo, ale keď tak tvrdošíne trvá, že má pravdu, tak ma to trošičku jako irituje. Ďakujem pekne, pán profesor. Pán Steinhybel, takže ano. Ten názov kráľ, nemôže to vyplynúť teda z určitej tradície? Áno, ja na to samozrejme odpoviem. Áno, v tej pápežskej listine je presvetlúka titul Rex. Ten titul Rex je aj v Reginovej kronike presvetlúka. V tom má pán profesor pravdu. Ale zasa... Hneď v nasledujúcej listine, ktorú pápež vydal pre svojich ako vyslancov na Veľkú Moravu, ich posiela ad ducem patrie, čiže úzku kniežaťu, ktorého nazýva Dux. Okrem toho, tá korešpondencia bola o mnoho bohatšia a napríklad bulharskému kniežaťu Borisovi Michalovi, ktorý nebol nikdy kráľom, tiež posiela listiny s titulom Rex. Čiže tu ide o neustalenú terminológiu a o neprimerané oslovenie. Proste z nejakého dôvodu mu ten titul vydal na Veľkej Morave priamo Svetoputa Rex alebo kráľ neoslovali, Svetoput tento titul nepoužíval. To isté ako bulharský knieža v Bulharsku. Tam sa tiež používal titul knieža, kniez. A čo sa týka toho arabského prameňa, áno, arabský prameň nazýva Svetopluka Malik. Malik je arabský, sa prekladá ako král, samozrejme. Ale ak si zoberieme hoci, ktoré je arabské pramene z tých čas, Ibrahim Ibn Jakub alebo Al-Masudio, tento titul Malik prikladá rôznym aj menším slovanským kniežatám. Napríklad Boleslav I bol pre Ibrahima Malik a tak ďalej, Meško a tak ďalej, oni to, a to boli len kniežatá. A okrem toho máme kopu slovan, aj malých slovanských kniežat v kronikárskych záznamoch doložených ako Rex. A pri tom králi neboli, a to boli kniežatá polapských Slovanov, Čechov a tak ďalej. Čiže ja som si tú analýzu urobil, bude vysať na internete, ak tam ešte nevisí, je to 8 husto popísaných strán, takže pán profesor si to môže prečítať a ja, ak on si myslí, že ja sa mýlim a v mojich prácach sú hrozné chyby, tak ja sa jeho prác nebudem dotýkať, hlavne tej poslednej knihy, ktorú napísal o Svetoplukovi. To je asi moja reakcia na titul kráľa. V každom prípade, pán Steinhybel, sú tu ďalšie záležitosti, ktoré ste pomenovali ako chybné ohľadne tých dátumov, ktoré ste spomínali, nastúpenia na kniežací stolec alebo niečo podobné. Áno. Môžete teda ešte raz opakovať, v ktorých tých detailoch tam sú ešte tie ďalšie chyby? Áno, takto, ja myslím, tam je chybné vročenie Svetoplukovej vlády. Ten rok smrti je správny, 894, ale rok 846 vychádza z nejakého hrozného omylu. Ja som pátral potom, kde odkiaľ to je prezaté a našiel som to práve v knihe profesora Kučeru, kde spomína, sa odvoláva na letopis popa Duklianina, a kde je ten letopis 12. storočia, kde ten autor tvrdí, že vlastne Svetopluk vládovalo 40 rokov a 4 mesiace. Ak to odrátame od roku 894, dostaneme rok 894, dostávame rok 854 alebo 853, ani rok 846.